Chlopci otvorili nový bufet, alebo vývarovňu, volá sa to U Kováča, tak sa poďme spolu pozrieť, ako to tam vyzerá. Hneď pri vstupe vás privíta moderný, čistý interiér a samoobslužný pult. Miesta na sedenie je dosť a celé to pôsobí veľmi príjemne. Kolega už nakladá a ja sa pridávam, majú tu geniálny systém, nakombinuješ si presne to, na čo máš chuť. Žiadne obmedzenia, chceš hovädzie so segedinskou omáčkou, nech sa páči, je to na tebe. Výber je obrovský, rezne, výpečky, jaternice, šaláty. Ja som ale nemohol odolať tejto brutálnej mäkkej knedli a varenej hovädzine so sviečkovou omáčkou. Vyzerá to neskutočne. K tomu som si nabral kyslú fazuľovú a čerstvý škvárkový pagáč. Okrem vareného jedla tu nájdete aj domáce croissanty, bagety a šaláty ako parísky či pikantný. Zaplatíte pohodlne kartou, načapujete si originál kofolu a káva z presostroja nesmie chýbať. Ten pagáč maximálne čerstvý a mekučký, polievka presne taká, ako má byť správne kyslá a sviečková, mäso sa úplne rozpadalo, omáčka fantastická. Keby tam bola šľahačka s brusnicami, je to čistých 10 z 10. Kolega si vyskladal hovädzie so segedínom a kapustou. Tá sloboda voľby je top. Ako pozornosť sme dostali domáce croissanty, čo nás mega potešilo. Toalety sú tip-top čisté, čo len potvrdzuje kvalitu tohoto miesta. Ak hľadáte poctivú vývarovňu, kde varia s láskou, bufet U Kováča musíte skúsiť.